Skrátka som si uvedomila, že keď chcem byť v živote raz spokojná, tak musím budovať svoj vlastný sen. Ja sa snažím robiť veci naozaj dobre. A to nielen v práci, ale aj v osobnom živote. Mnohí ľudia sú tak utopení vo svojom stereotype, že si vôbec neuvedomujú, odkiaľ pochádzajú a čo zanechajú pre svoje nasledujúce generácie. Musíte vtipne vyzerať, vtipne rozprávať, vtipne sa pohybovať, všetko musí byť vtipné. Minieme naše peniaze efektívne. Nepadli nám z neba a museli sme si ich odpracovať a zarobiť. Do tých najťažších povinností sa púšťam hneď ráno, aby som ich čím skôr mala urobené. Vždycky, když sa dostaneme na to dno, tak práve na tom dnu sa máme niečo naučiť. V tomto odkaze by som teda chcela povedať, aby ste sa sústredili na veci, ktoré sú kvalitné, ktoré vedia vyniesť väčšiu užitok pre zákazníka a ktoré potom zákazníci budú aj vyhľadávať.